Jedlom? Áno, hádate správne. Sú to modlivky. Sú to nenásytné mäsožravce, zývané aj lévy v ríši hmyzu. Svoju korisť striehnú s prednými nohami zloženými pred telom v polohe, ako by sa modlili. Keď sa korisť priblíži, nohy sa okamžite stanú smrteľnými zbraňami. Mocnia sa z tela v smrteľnom zovretí. Sú dokonca známe aj tým, že po párení zožerú svojho partnera. Podobne ako u pavúkov. Modlivky najprv vždy jedia hlavu, ako môžete vidieť na zábere, aby sa korisť nehýbala. A aspoň potom, čo im zožerú hlavu. Keďže môžete vidieť, že korisť sa stále hýbe. Video o modlivkách tu už bolo, no bolo krátšie. V komentáru mi teda môžete napísať, či by ste chceli part 2. V tom, aké sú modlivky nenásytné. Chceli ste sa už niekedy nad tým, aká je modlivkina hlavička malá a pritom dokáže takéto veci? Ja osobne ešte nie.